No konečne. Keď som tu šéfoval ja, mali sme o tomto čase už po prvých poradách. A tie ma práve čakajú, tak ahoj a pekný deň. Prečo si mi nedala vedieť, že Nemci si pýtajú súčinnosť pri Vietnamcovi? Dozvedela som sa to iba včera večer. Naozaj netuším, čo presne od nás chcú. Musíš mi také veci hlásiť. Nemôžem sa to dozvedať pomaly posledný. Veď sa neboj. Ja to zvládnem. Viem, čo mám robiť. Ak to ty nepokazíš. Ako? Napríklad tak, že budeš stále dávať najavo, aký si ty tu šéf. Ale to predsa aj tak všetci vedia, nie? Tebe nedochádza, keď ma tu nikto nebude brať vážne, že ani nič nevybavím? Máš pravdu, to je problém. Našťastie ľahko riešiteľný. Vyhodíš dvoch, troch ľudí a bude pokoj. Pol roka nikto ani nepípne, uvidíš. Mám to vyskúšané. Môžeš si prosím ťa sadnúť? Sedíš na mojom mieste. Vierka, urob nám prosím ťa dve kávy. Vieš, že stačilo, musím robiť. Prosím ťa, sadni si. Päť minút. Potom odídeš. Potrebujem, aby sa Vozner nebál, že sa z toho nevyseká. Aby nezačal rozprávať? Určite chápeš, že je to aj v tvojom záujme.